Znáš, keľo stojí nový hajzel? Stačí, že si rozbil minulé zvonček pri dverách, ktorý musíme zaplatiť. Ivetko! Dostal som milosť. Oco? Prečo si mi to nebrala? Však tak furt si chcel len cigarety a medvedíkov. Ja som nevedela, že ťa pustili. Jaj, máte gumových medvedíkov? Dado je kamarát. Chcel som mu ukázať rodinu pohodu. Boli sme u Diany a... No ale u nej je... Jano, fára všetko. Viem, to nevadí. A čo mama je v pohode? Ja neviem. Asi som ju trochu to... Čo si ju trochu? Prekiaľ. Ježiš, radšej zavolám. Dado. Prepáč, reflex. Ty si ukradl mojej matke telefón? Vieš, ak sa bude teraz báť, bude ho všade hľadať. Zavoláme Janovi. Ty si ukradol aj farára. Veď ti pichá ženu. A ty si mu chcel dať greckého pešiaka. Ale nechcel. Čo je grecký pešiak? Oliva v Briti. No, dobre. Sorry, ale ja u seba doma nechcem zlodia. No, veď ja vám ten hajzel kúpim. Vrátiš tie telefóny. No jasné, veď ja viem. Musíš začať robiť niečo iné. Ale čo? Koľko máš rokov? 20. Postav sa a vyrovnaj sa. Čo? Ako cigánska princezna ti hovorím, postav sa, vyrovnaj sa. Prejdi sa po tej kuchyni. Ivan? To som zase ja. Počuj, mám pre teba takého typka, má 20 rokov. Taký nekomerčný typ. Chlapčenský look, by som povedala, a povedala by som, že alternatívny typ. Ja tu plávam.